Nemám papier čistý, vieš, to je len toto. Takže AA, B, C, C. AA, B, C, C, čiže AA, dvakrát Ačko, jedenkrát Bčko a dvakrát Cčko. Také, ako sú. A takto by to malo byť. Môžem to počuť? Musíš. Bolo to takto, celú noc som nezažmúril oko. I am the best jazz man! Chytila ma ľahká nespavosť. Sektoriti Paralel! Ty si ten najväčší pasíker, akého poznám. Zo dňa priamo do dňa zvábila ma skrátka. Čo robí v posteli? Čo sa deje? Myslela som, že mám v posteli háda. V hlave mám teraz plno slnka, všade je obraz. Prečo máš tú debilnú čepicu? Len tak. Predo mnou ľahko lečí na kolieskách Katka. Zelená zaplavuje, doháňam ju v skratkách. Predo mnou ľahko mizne na kolieskách Katka. Vo vzduchu plnom výskania. Predo mnou na nízkom teplom múre. To nie je normálne. Ako zaklínadlo. Že nás nechajte žiť. Zrazu svieti. Ja by som ho dala vyšetriť. Záhadný detský nápis je Golden Lip. Oka z novej trávy. Potrebujeme speváčku. A nestrávate si zo mňa? Chytala ma ľahká zelenosť. Asi nemáš svoj deň. Kľučkoval som s tiemi, až som zablúdil v skratkách. Mal som už tej rys so slnkom práve dosť. Teraz ho určite dostaneme. Čo myslíte, ktoré umenie je najdôležitejšie? Tak keď si tu chce riť, tak nech si tu rie. Vždy bolo, aj je, aj bude. Hovorí treba, inak mu dojde, že tu striehneme. Hudba. Prišiel som počúvať moju muziku. Film je najdôležitejším umením. Ja na to sere. To spoza najbližšieho rúh vyrazil tajný ľahký jarný vietor. Prvý ľahký jarný vietor, ktorý sa dnes volá Golden Lip. Musíme niečo nacvičiť pre miestnych komunistov. Čo Agata? To nás dostane von. Preplávame cez Dunaj a zdrhneme do Švédska. Čo by ste povedali o také Švajčiarsko? Ako sa píše ten jazz. A čo ti to je? Musím na mladého písať hlásenia. Bolo to takto, celú noc som nezažmúril oko. Kontrola občanských preukazov. Práve zabrali nejakých muzikantov. Chytila ma ľahká nespavosť. 4 roky basy za muziku? Ja by som im naparila dvakrát toľko. Tak to sa neoplatí hrať. Zo dňa priamo do dňa zvábila ma skratka. Ja som Martin Junec. V hlave mám teraz plno slnka, všade je ho dosť. Ja milujem Anču Prepichovú. Ako sa máš? Ujde tam. Predo mnou ľahko mysne na kolieskách Katka. Zelená zaplavuje, každá ulica je pre nás krátka. Som tehotná. Iba. Vo vzduchu plnom výskania. Pred nami deň a ľahký jarný vietor v petách. Tu v krajine prvého vetra. V krajine, ktorá sa dnes volá Golden Lip. Красиво играешь. Прям как по-американски. V krajine Golden Lip. А, возьми, не бойся. Бери. Ja som Martin Junec. Som mastič. A na celý svet.